vítajte, ďakujem, že ste si našli čas a prišiel. Mal som tu tak v širšom koncepte, ale aby som predstavil, tak jedna dáma namiesto dvoch je moja manželka Helenka. Janko Plachetka, kto by nepoznal. Ale ja nie som dáma ešte. No tej úrovni už, ale dobre. Plachetka je prvý slovenský veľmajster, toho tých, ktorí ťa ako nepoznajú, vy ostatní to všetko poznáte. A potom ďalšie, vy tí predseda Slovenského šachového zväzu, pán Roman, vítam ťa. Super hviezda z Tyrnávie, pán Luboš Táčnik, ktorý je aj Trnavčan, tak ako trošku povedal. Mladý, šikovný veľmajster Igor Štol, kamarát Štefan z výkonného výboru, veľa vecí sme prediskutovali, Šaňo Nikolíny, terajší prezident oddielu, ktorý drží tú vlajku, lebo je to neuveriteľné, ale Lokomotíva má 75 rokov. A stále je to Lokomotíva, hej? Prežíva. A Mirko Vitek ako Benjaminek, tak som vždycky hovoril, ale bolo to dávno, ten už stratil vlasy a podobné veci, ako hej. Pán Vitek je teda človek, ktorý ma zase pritiahol v ďalšej knihe, ktorý ideme robiť 90 rokov Lokomotívy, tam boli veľmi zaujímavé športy, box, cyklistika a tak ďalej a tak ďalej. Tu pán Jožko Bartoš je podnikateľ. Vy ste si nejak do Uška Šuškali sa poznáte? Už sa poznáme. A spolu chodíme Klás Vence, SNP, do jeho obce Sucha. Mali tu byť dvaja vojnoví veteráni, jeden zaspal a tak chvíľu dobehne, s ktorým teda robím zase sfére vojnového veteránstva. No a nakoniec vám predstavujem môjho syna. Nakoniec je to špičkový matematik a programátor a veľmi mi pomáhal aj pri videách, aj pri knihách. Takže tak. Poprosil som troch ľudí, samozrejme, aby som nezabudol teda hlavného ceremoniára krstu, ktorého som posadil vedľa seba, pána Vladimíra Hrdku. Dúfam, že som na nikoho nezabudol a teba som si nechal na záver z tých ceremoniálnych otázok. Takže to by bolo asi takto. No, ešte by som vám povedal, že na stole síce nevidíte žiadne jedlo, ale jedlo bude nachystané, vyloží sa, pagáčiky budú, šnicle budú, jak mi poradil Vlado, že šnicla je dobrá záležitosť, samozrejme víno, kto bude chceť slivovicu, alebo čokoľvek iné, takže bude k dispozícii. Knihu ste dostali na stôl, ja som zistil, každému som napísal osobné venovanie, ja som zistil, že ja už neviem písať, takže ak to je také nejaké neuvládené, tak mi to prepáčte, lebo počítač ľahko píše, ale ja teda strátil som túto schopnosť krásopisne nejakým spôsobom písať. Ja to viem prečítať. Ešte by som vám povedal, že teda krstiť budeme pravou trnavskou medovinou, tu máte aj pred sebou, to si potom pripijeme a tam som potom vyrobil akože krstný nápoj. No, vítam podpredsedu Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky Jožka Behula, ktorý zachraňuje Axik. To je ďalšia tá skupina, kde ako Jožko, tam máš miesto určené so všetkým, tak sadni a teda tak. Ešte by som vám povedal, v knihe nebudem teraz hovoriť genézu, jak to celé vzniklo, pokiaľ budete mať záujem, tak to môžem potom v rámci debaty, aby ja som veľa nerozprával. Len by som vám to povedať, že napísali sme do najväčšej šachovej knižnice v Clevelande, americkom, a v stredu mi došla odpoveď, že obidve moje knihy a 100 rokov šachovej zlatuje šachu, že príjmu do svojich zbierok. Takže dostane sa to aj tam. No. Snáď som povedal asi všetko, Vlado, odovzdávanie slovo. Takže ja som len neviem veci pamätať.
kedy si ma na protokole hovorili, že najjednoduchšie to bude, keď si to zapíšeš. Potom to dokážeš snáď prečítať, keď si nezabudneš okuliare. Takže pár formálnych slov, je to presne asi 11 viet a potom pár neformálnych slov. Takže naozaj, Laco, je pre mňa veľkou cťou, že som tu, ale nie, že som tu s tebou, pretože do Trnavy sa dostaneme často, keď sa chceme stretnúť, ale že som tu pre tieto príležitosti. A samozrejme, teším ma to viacej, že po mojom boku, alebo po tvojom boku sú tu aj teda dvaja naši jediní strieborní medailisti zo šachovej olympiády, ako Plachetka alebo Vtáčnik, pretože je pre mňa, a teda aj pre všetkých nás veľkou cťou, že sú tu pri tebe a budú spolu so mnou knihu krstiť. Je jasné, že veľa ľudí vie rozprávať alebo priachať, ale málo kto dokáže tvrdo pracovať. Ty patríš k tým, ktorí si naozaj prácu vážia a vedia ju aj realizovať. To, že si zorganizoval 12 ročníkov Trnavy, majstrovských turnajov v 80. rokoch, to je jedinečné, pretože predtým to nikto nedokázal, ale ani potom ďalších 40 rokov to nikto nedokázal. Čiže výsledky hovoria jednoducho za seba. Táto kniha Zlatá éra šachu v Trnave je podľa mňa už len čerešničkou na torte, ktorá len ukazuje na tú dobu, ktorá bohužiaľ je teraz v súčasnej Trnave dávno minulá, ale naozaj to tie 80. roky minulého storočia to bola zlatá éra, kde bolo tých 12 majstrovských turnajov a Trnava sa stala aj majstrom Československa v šachu. Keď si uvedomíme, že teraz Československo neexistuje a Trnava má problém hrať prvú ligu, takže je 30 lepších klubov na Slovensku ako je Trnava, takže verím, že Trnava ako krajské mesto sa nám vráti aspoň na to, aby hrala prím na Slovensku. Keď som pred mesiacom krstil v Bardiove knihu Ivana Dzuriša Bardiovské šachovanie, tak ma napadla, dali sme tam jednu hlášku, ktorá je z obľúbeného filmu Vesničko má strediskova, čo si asi všetci pamätáte. Tam pán Hrušinský zahlásil, ak když je niekto jediný, kto to musí udelať, môže udelať, to musí. Takže zjednodušene, Laco si bol jediný, kto to dokázal zorganizovať a kto dokázal túto knihu napísať. Zjednodušene musel si to urobiť, lebo keby si to neurobil tu, tak by to neurobil nikto. A mali sme jedného známeho rodinného priateľa, ktorého určite všetci poznáte, a nebohý bard slovenskej kultúry Milan Lasica povedal jednu krásnu myšlienku. Šťastie je len náhoda, čo príde vtedy, keď máš šťastie. Takže ja si dovolím povedať, že Trnava mala to šťastie, že si sa nie tu narodil, že si sa objavil a začal venovať šachu. Lebo keby si sa venoval kulečníku alebo čokoľvek inému, tak by to predpokladám dopadlo rovnako dobre, akurát šach by bol veľmi, veľmi ochudobnený. No a na záver moje 3 jednoduché priania. Tejto knižke, ktorú si napísal, prajem, aby teraz našla čitateľov, ktorých zaujme, a v budúcnosti bola zaujímavá aj pre šachových zberateľov, pretože je to kus histórie, ktorá po tebe zostane. No, tebe prajem veľmi jednoducho, aby si mal toľko energie, koľko máš teraz, pretože je neuveriteľné, že vo svojom veku neustále nemáš čas. To znamená, že nesťažuje sa, že také lieky máme, tam som bol, toto ma bolí, ale naozaj hovoríš, teraz nemám čas, lebo idem tam, bicyklujem akurát momentálne v Trnave, alebo práve plávam, takže si ma zastihol pri bazéne a toto mi povie vždycky, keď mu zavolám akúkoľvek hodinu. No a čo praje mesto Trnava? No mesto Trnava praje iba jediné, aby naozaj sa objavil niekto po tebe a našla aj ďalšieho barda trnavského šachu. A samozrejme, že nikto z nás by nedokázal urobiť to, keby sme po svojom boku nemali nejakého slušného človeka, najlepšie manželku. Takže, pani Helena, myslím, že tá kniha je aj vašou vlastnou.
No, takže to bola oficiálna časť a teraz dve vety neoficiálne. Laco, ak som povedal slovíčko bar, tak naozaj ja považujem slovíčko bar za síce ako keby slovíčko z minulého storočia, ale myslím si, že bardi slovenského šachu nevyvinuli a nevyvinuli. Bardom je určite ten, ktorý keď vojde do miestnosti, tak sa tí ľudia v miestnosti začnú okolo neho zgrupovať. Takže verím, že naozaj celá Trnava ocení v budúcnosti to, čo si pre ním urobil a všetci Trnavčania ti budú za to vďační. Takže toľko z mojej strany. Gratulujem. Nie Jankovi, lebo Janko je jeden z tých spolutvorcov toho šachového úspechu Trnavy a rovnako ho všetci na Slovensku považujeme za barda slovenského šachu. A všetci ho voláme Janko. Janko Bulka ho voláme, nie Janko, no. No, priznám sa, že si ma trošku prekvapil, Ladko, ale že som trošku nepripravený, lebo neviem, čo mám pri tejto príležitosti ja hovoriť, alebo čím som sa pričinil o to, že ja tu mám teraz rozprávať, ale ja som rád, že som sa tu ocitol v takejto krásnej, milej spoločnosti a by som zase nosil drevo do lesa, keby som zdôrazňoval, že vlastne, že za to môže túto pán Laco Dubravský, ktorý to vlastne celé inicioval a ktorého zásluhou sme sa tu takto mohli zísť a osláviť vydanie určite cennej a hodnotnej knižky, na ktorú sme sa tešili a ktorú tu máme všetci pred sebou. Keďže nie som veľmi pripravený, takže nechcem príliš veľa rozprávať, ani nemám teda nejakú inšpiráciu ďalšiu, ale rád by som prenechal slovo ďalším, ktorí môžu hovoriť. Ja vám všetkým prajem, koľko tu sme, aby sme žili jeden pekný, príjemný, šachový aj mimo šachový večer. Takže, Ľubo, prosím vás, dve slova a potom... Áno, ja dúfam, že mi niekto dá signál, lebo ja som rečný, hovorný a tak ďalej. Akože, ja nerozumiem jednej veci, teda ako inak som pozrel do knihy, krásnej trnavčine napísaná, ako zhodou okolností, napísané sa to podobá na slovenčinu, to je ako do Rakúska, keď idete, oni tiež akože hovoria po nemecky, hovoria po rakúsky, ale keď sa to napíše, tak je to nemčina. No, takže ja robím si žarty samozrejme ako polovičný Trnavčan, lebo mám aj od Trnavy, otec je zo Záhoria, ja mám šlachtický pôvod, to najlepšie, čo existuje na Slovensku, to sa mne spája. Ja ale ako v jednej veci, akože keď je pán Plaketka vyzvaný, aby niečo povedal, samozrejme, povedzme si na rovinu, on je dnes Trnavčan vďaka tomu, čo tu je popísané. To znamená, keby Trnava nebola šachové centrum, lebo on sa vyliahol v Trenčíne, potom sa s ňou stal Košičan a z tých Košíc utekal a zastavil sa v Trnave. A Pražák som bol chvíľu. A tak Pražák si bol, to si bol študent, ako sa neráta. Akože, keď to zoberieš, kde si všade bol, tak ako by si mal mnoho národností, ale ako pomerne dlho si v Trnave, ja by som povedal vydržaný, už sa môžeš považovať za Trnavčana, tak ako Lojsko Laň sa sem presťahoval takisto kvôli tomu, že teda síce si našiel robotu a nebol profesionálny šachista, ale keby tu nebolo šachové centrum, tak by to neskončil, proste nežil by v Trnave. Znamená, Trnava, ako to, čo sa tu dialo, to má trošku širšie presahy, rozmery. Ja som len očarený, že keď som teda nazrel do tej knihy, tá kniha je farebná, tá kniha je na vysokokvalitnom papieri. Prosím vás pekne, nekúrte tým, lebo teda jednak to bude dymiť, ale jednak to bude mať veľkú hodnotu, ako je ich 200. Každý, keď má jednu, tak máte to, ako keby ste v zlatom poklade, to ste dostali teda jednu z tých 200 mincí a tak ďalej. Každý deň to bude mať vyššiu hodnotu, ale nielen o to. Môže sa tľakať aj do rečí? Áno, samozrejme, prosím. Keď
hovoríš o tom, že tá kniha raz bude mať, ja neviem, nejakú hodnotu, ale určite, keďže jej nevyšlo až toľko tých výtlačkov, takže určite bude mať. Ja som sa dneska dozvedela len tak náhodou, že v Prahe niekde na burze bol vydražený Tuzexový bon 0,50 Tuzexového bonu za nejaké ukrutné peniaze, že ja neviem, že na české peniaze to bolo nejaký milión, alebo ja neviem. Takže ak niekto máte staré odložené Tuzexové bony, ktoré si nestačili minúť, tak to som chcel len povedať, že tá hodnota tej knižky bude určite väčšia ako ten mizerný boník. No, ide o to, že ja som očakával, že bude to v peknej úprave, ale hovorím, tam je toľko farby, toľko zaujímavých, teda samozrejme aj dokumentov, aj veci, povedzme, je tam krásna fotka autora, to tak nenápadne zhrnul strana 163, keby ste mali záujem, tak akože pozerám, však toto je mladý človek, jak nádherne vyzerá, akože a to tak nechcia, to ma prinútilo, tam je napísané, že Weltmeister 3000 rating a tak ďalej, ale prezentoval sa, jaký bol pekný, a však dodnes je veľmi pekný, chlapec, šikovný, ako hýbateľ, lebo keď napísal prvú knihu, ja som sa do toho trošku zaplietol, fantastické, akože prečo zrovna ako pán Dubravský píše knihy, lebo tak, jak sa povedalo, lebo niekto to musí, alebo má, a teda nikto nemá toľko času, energie a teda fantázie, povedal, ako, ja to urobím, ako, nech sa deje, čo sa deje. No a teda toto by som povedal je ešte vyššie štádium a ako, ja si to veľmi cením, lebo ako, to je kus ako, slovenskej, československej šachovej histórie. Samozrejme, že šach je blbosť, prepáčte, že to tak hovorím, sme tu v úzkom kruhu, ale akože je to tak nádherná hra, ktorá ako po celom svete je uznávaná proste krajiny, kde ako niektoré športy vôbec ako vysielajú svoje týmy na olympiádu, pretože dneska už, ak existuje krajina, tak má šachové družstvo. Keby to boli aj 4 kandidáti majstra, ale šach je všade. To znamená, ako ono to malo zaniknúť s počítačmi, nezaniklo našťastie. Táto éra, ktorá je tu popisovaná, je ešte pred počítačmi, ale ako, to je proste nielen to, že zlatá éra, ale je to proste niečo, čo ak by sa stratilo, ak by proste odišlo a už bolo len v spomienkach ako nás, ktorí sme z toho zúčastnili, nebolo by to ono. Takže sme veľmi vďační autorovi a ako veríme, že ho to neodradí to, že je to kopa roboty, stojí to peniaze. Poďakujú sa asi 3 ľudia, alebo teda povedzme 12, čo sme tu a ako možno ešte niekto ďalší a teda ako bude pán Dubravský pokračovať a bude písať ďalej a teda povedal, že Lokomotíva má 75 rokov a on napíše knihu, že 90 rokov Lokomotívy. Hovorím, 15 rokov odhadne dopredu, som sa potešil, lebo im ešte jasnovedecké schopnosti, tak ako som sa napíše. Veľmi pekne ďakujeme. A v tej knihe ste opísaní vy všetci, lebo to je o vás. Ja som len ten, čo to teda nejako popísal, niečo aj vybavil, aj urobil a tak ďalej. Takže aj toto stretnutie má byť oslavou vás všetkých, pretože ste sa podielali na tom mimoriadnom, čo tu od roku 1918 nebolo, aj na Tirnári, tam hlavne, ako hej. Takže pre mňa to nie je, ako, ďakujem za tie slova, ale ja som len ten, čo to poukladal, vytriedil, niečo dobrblal a tak ďalej, niečo urobil dobre, ale je to o vás všetkých. Preto som ja vďačný, že ste prišli a tak ako tu Janko Plachetka, prvý slovenský Weltmeister a tak ďalej, ktorého sa stala Trnavčan, že pre vás je to taká, pre všetkých taká citová záležitosť, lebo ja ten šach neviem hrať, pretože nemám nervy 5 hodín hrať partiu napríklad, keď nehovorím o iných veciach, hej. A je obdivuhodné, že to dokážete, alebo že ste to dokázali tak ďaleko doviesť. A teda ešte aj vo vyššom veku, majstri Európy a tak ďalej, niečo úžasné. Tak verte to tak, že tá kniha je vlastne nás všetkých a je o nás všetkých. Takže tak by som ja povedal.
To sa volá šedá eminencia v pozadí, ktorý zháňa peniaze. To sú tí najmenej významní ľudia, ale bez nich by to nešlo. No, takže priznajeme si to otvorene, ako tak to bolo kedysi. No ale najdôležitejšie. Však ako ja rozumiem, len akože skromnosť nedovolí povedať, že však možno, že aj ja som niečím prispel, ako niečím dôležitým. Aby sme si mohli konečne No to som chcel povedať, že však ako to krstiť, tak vás poprosím. Trošku napríklad, ešte budete polievať, však to má hodnotu, to je 1 z 200, nemodlite je. Táto knižka bude práve toho dôvodu, pretože bude jedna jediná, nie 1 z 200. Jedna jediná, kde je napísané, že sa týka toho, že bola krstená. Jedna z tých, kde bude ten prejav, treba ho tam nalepiť. A jedna, ktorá naozaj bude fyzicky pokrstená. A ešte by som vám povedal, ja už som to niektorým hovoril, vo Veľkých Losinách sa vyrába ručne papier od roku 1596. Ja taký papier mám, ale nie z roku 1596, ale tento má dobre vyše 40 rokov a na ňu som napísal krstný list, ale nenapísal som, že mesto Trnava, ale napísal som, že v starobilom meste Trnava. Má to svoju hlbokú symboliku v tom, že momentálny primátor na to kašle, na takéto veci, tak som to takýmto spôsobom. A tu je, a to teda pôjde tiež do histórie. Akurát som urobil takú vec, že som to vyrobil 2-krát a teraz mám dilemu, že ale jedno pôjde s knihou a jedno môže ísť niekde do nejakých dierok a tak ďalej. Takže prosím pánov, aby pristúpili. Ľubko, Janko. Vzhľadom na Ako nech ťa Boh zavaruje, nech to nerob. Srdce mi pukne. No poďme. Stačí. Ja ťa krstím v mene Otca i Syna. No, ja si hrknem radšej. Ja skutočne, ako ja celý život čítam knihy a tak ďalej, ja urobím krížik na tom, ale akože vodu na to nebudem dávať, nebláznite sa, že to je, má veľkú hodnotu. Ja to len poviem, ako Igor si pamätá, že keď sme krstili knihu Jana Markoša Pod hladinou, tak tá kniha bola potom vyhlásená, keď sa prožal do angličtinu za knihu roka v Anglickej federácii. A keď sme na hrade Navarov krstili knihu Davida Navaru, tak tiež získala medzinárodnú cenu. Takže verím, že aj táto knižka bude naozaj raz patriť medzi klasiku a táto naozaj je jedna jediná. Jedna jediná. No a teraz vás prosím podpísať sa do nej. A teda ja by som najprv zdvihol po čašu. Akože keď už máme všetci pred sebou. Ako sa nám trasú ruky, tí, čo majú vzťah k alkoholu, ako ja som čakal na tento moment. Napríklad. To je Takže srdečná vďaka, nech je to na oslavu šachu a bardov šachu a veľmajstrov. Na zdravie. Je Páni, na zdravie.